Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jepin. Venujeme sa jazyku Python v báječnom prostredí hry Code Combat. Dnes si prejdeme level, ktorý má zatiaľ názov Robot Ragnarok, ale tento názov zmením na Ragnarek pre robotov, pretože Ragnarek to je v preklade údel bohov, je v severskej mytológii označenie pre koniec sveta, zánik bohov, poslednú bitku mocnosti dobra a zla. Podľa legendy má svet byť opäť obnovený, pretože prežije 8 dobrých bohov a toto je dôležité, jeden ľudský pár, ktorý sa pred nebezpečím ukrie v kmeni stromu Yggdrasil. A ten strom Yggdrasil, tým sme sa už stretli, keď sme mali hrdinku listovú Narniu, ktorá má kušu vyrobenú z dreva tohto stromu. Si obklúčený nebezpečných robotov, zostan nažive uprostred plazmovej fujavice. Základná syntax. Battle fame, brew glory. Ako hrdinu použijeme Omarna Varšrutového. Je to mák. Ciele preži. Nikdy sa nenadýchuj uprostred plazmovej gule. Musíme prežiť 15 sekúnd. A vieme to, že máme na výber 4 rôzne smery a vždy jeden z týchto smerov je správny. Nezasiahne nás gula. Urobíme to tak, že budeme skúšať všetky smery, čiže 4 smery. V smere hodinových ručičiek začneme smerom nahor, potom pôjdeme doprava, dolu a doľava. Najskôr si dáme ten jeden smer. No a aby sme vedeli, že ten smer je v poriadku, tak potom ešte pridáme nejaký ďalší smer. A ak sa tuto objaví fajka, to znamená, že sa ten príkaz vykoná, vieme, že hrdina prežil a môžeme pridávať ďalší príkaz. Takže bude to metóda smrť a nový pokus. Takže vidíme, že smer hore bol dobré. Tak skúsime, či môže ísť hore dvakrát. Aj dvakrát hore bolo v poriadku. No ale vyššie sa už nedostaneme. Takže začíname smerom doprava. Doprava sme neprežili. Dobre, dole sme prežili, máme tu fajku. Tak skúsime návrat hore. Návrat hore nebol dobrý nápad. Ideme doprava. Doprava tiež nebol dobrý nápad. Ideme dole. Dvakrát dole bolo v poriadku. Skúšame ďalej. Začíname smerom hore. Hore nie je dobre. Ideme doprava. Doprava tiež nie je v poriadku. Alebo urobíme si to tak, že si napíšeme všetky 4 smery a odkomentujeme to. Takže hore, doprava, tieto dva smery zatiaľ neboli dobré. V Pythone je komentár hashtag. Dole. Spustiť. Dole
Bolo tiež zle. Už nám zostáva len doľava. Doľava je v poriadku. Takže to môžeme urobiť takto, že to si presunieme sem. A pridáme si ten doľava. Takže túto štvoricu budeme potrebovať. Začneme smerom nahor. Nahor je zle. Takže urobíme z toho komentár. Skúšame doprava. Doprava bolo v poriadku. Ideme, chýba nám tu doprava. Začíname skúšať hore, či bude možné. Hore nie. Zakomentujeme. Skúšame doprava. Takže tu môžeme dať dvojku. Toto zakomentujeme. A ideme od hora. Hore nie je v poriadku. Skúšame doprava. Doprava tiež nie je v poriadku. Skúšame dole. Dole je OK. Koľko máme sekúnd? 8. Ešte 7. Takže správny je tento down. Takže si to nakopírujeme. Z tohoto urobíme komentár. A ideme odznova hore. Hore znamená smrť. Takže doprava. Doprava bolo OK. Robíme komentár. Toto skopírujeme. A začíname. Aj toto si ešte vizuálne takto dám. Začíname hore. Nesmieme zabudnúť, že tu máme ešte toto. Hore je v poriadku. Presunieme to sem. A znova skúsime, či to nepôjde ešte o jedno vyššie. Áno, takže tu je dvojka. Zasa my sme sa dostali úplne hore, takže už nebudeme skúšať hore, ale hneď doprava. Doprava. Doprava nie je možné. Dole. Dole nie je dobre. Takže doľava by malo byť na 100% dobre. Dobre, takže môžeme doľava presunúť, zakomentovať a začíname hore. Kopírujeme. Mám, že by
sme skúsili ešte ďalšie hore. Nie sme už úplne. Takže hore sa nedá. Doprava. Doprava bolo v poriadku. Sme úplne hore, takže hore ani nemusíme skúšať a skúšame ešte ďalšie doprava. Dobre. Môžeme aj toto vylúčiť, skúsime ísť dole. Takže zostáva posledná možnosť, tá bude teda určite správna. Takže ju dáme sem a hneď môžeme skúšať aj či bude dobre doprava, či bude dobre hore. Hore nie je dobre. Tak ideme doprava. Doprava tiež znamená smrť. Ideme dole. Takže je jasné, že to bude až tá posledná možnosť doľava. Takže sem dáme dvojku a vyskúšame hore. Hore znamená prežitie, ale sme už až tu. Takže ďalší krok nebude nahor. Ale možno, teda jediná možná cesta je dole. Malo by to tak byť. Ale keď sme šli dole, tak nás zabil. No toto bude teraz zaujímavé. Takže som povedal, že hore nie je možné, no, ale vyskúšame to. Možno, že tam ide cesta ešte ďalej. Áno, na počudovanie, možno že zrážka do steny. Tak skúšime, či nepôjde tretíkrát hore. No, takže naposledy sa šlo až trikrát hore. Toto všetko môžeme vymazať. A toto by malo byť naše riešenie. Spustiť. Dokonca 4 krát, že by bolo dobre aj to posledné nahor. Áno. Je to tak. Končím tento zvláštny level, kde to bolo zábavné iba na začiatku, pokiaľ sme nezistili ako na to.